Čo to pre teba znamená byť ľavičiarom? V prvom rade sa musím priznať, že to slovo ako také nemám moc rada. Práve presne preto, čo to znamená na Slovensku, čo si tým všetci spájajú. A preto by som rada dala na úroveň to, že neznamená to ani to, že som komunistka, a neznamená to ani to, že som aj prioritica volička, ani nič podobné. Pre mňa je to svetonázor, je to názor na to, ako si predstavujem, že bude vyzerať štát, ktorého sme súčasťou, aké funkcie zabezpečuje, čo pre nás poskytuje, prečo sme jeho súčasťou, čo ako komunita znamenáme. Áno, čo si predstavujeme, že bude štát pre nás zabezpečovať? Pre mňa sú to dva princípy predovšetkým. Prvý je absolútny rešpekt a dodržiavanie ľudských práv. A druhým je princíp toho, že my ako komunita alebo ako spoločnosť dosiahneme viac ako jednotlivec. V tomto som presvedčená, že štát zabezpečuje pre nás, a preto sme vlastne jeho súčasťou dobrovoľne nejakého spoločenského zväzku štátu, pretože chceme, aby zabezpečoval niečo ako verejné blaho, náš verejný záujem pre nás všetkých. V tomto smere má vyrovnávať rozdiely, prerozdielovať bohatstvo, ale presne v tom zmysle, pretože je to spravodlivé a pretože nemáme rovnaké možnosti, pretože není to isté narodiť sa v osade a nie je to isté narodiť sa Jakabovičovcom, Tkáčovcom v Bratislave. Preto, aby sme všetci mali rovnaké možnosti a rovnakú šancu na dôstojný život, zabezpečuje pre nás bezplatné vzdelanie, poriadne vzdelanie, zdravotnú starostlivosť, za ktorú si všetci platíme, a infraštruktúru, diaľnice, záchrannú službu, čokoľvek, na čom sa dohodneme, že spoločne potrebujeme a chceme. Myslím, že toto sú tie hlavné dva princípy. Toto pre mňa znamená byť, že očakávam, že spolu dosiahneme viac ako jednotlivci. Ako vnímaš súčasnú situáciu na ľavom spektre? Mňa mrzí predovšetkým, že nie je strana, ktorá by reprezentovala túto moju vidinu toho, čo znamená byť ľavičiar. Že nie je strana, ktorej môžem dať hlas, o ktorej by som bola presvedčená, že toto dosahuje. Že za tých 20 rokov sa tu naozaj nevyskytlo niečo ako skutočná, slušná lavica, alternatíva k tomu, čo existuje. A na druhej strane ma mrzí, že neexistuje ani diskurs. Že tu máme na európske pomery, to, o čom sa tu spoločensky diskutuje, je neoliberálna, extrémna pravica. Názory, ktoré tu počúvame, sú na úrovni fakt extrémnej pravice. Niečo ako napríklad progresívna daň, čo tu označujeme za komunizmus, je absolútnou normou v každom západoeurópskom štáte. Jednoducho ma mrzí, že tu neexistujú tieto hlasy, že ľavicový názor je vytláčaný, bagatelizovaný, zosmiešňovaný a tak ďalej. Že čokoľvek, čo je komunitné alebo má byť pre nás, pre spoločnosť, je považované za smiešné alebo nerealistické. Takže dúfam, že sa to čoskoro zmení. A vo svete? Vo svete mám trochu väčšie nádeje v tom zmysle, že minimálne tá debata je na inej úrovni, že je to naozaj viac v strede, naozaj silnejšie ľavicové hlasy. A mám dojem, že sa to mení aj pod vplyvom krízy, že sa vraciame v nejakom pomyslenej osi názorov. Napríklad v 50-tych, 60-tych rokoch, keď bolo absolútne jasné všetkým, že sociálny štát je to, čo potrebujeme. Na tom je vlastne vybudované bohatstvo západných krajín a to ani není, že sa o tom pochybovalo, to by žiadny politik vlastne ani by sa nepýtal na otázku, že či áno alebo nie sociálny štát, to by nebola, že politická samovražda, to by nikoho ani nenapadlo. Tak sme dneska na úplne opačnom spektre, kde rozprávame o tom, že neexistuje nič ako spoločnosť a všetko sú jednotlivci a aké liberalizácie trhu a tak ďalej. A mám pocit, že s vplyvom krízy mám pocit, že to sa profanuje, že konečne sa to vracia do nejakých normálnych tendencií toho, že sme spoločnosť a musíme sa o svoje veci postarať spoločne a nie stále bazírovať na jednotlivcovi v finančnom trhu, kapitále, v liberalizovanom všetkom možnom profite a bohatstve. Takže ja fakt dúfam, že minimálne na tej svetovej úrovni sa to vracia späť, že čoraz silnejšie sú tie ľavicové hlasy. Ako vnímaš perspektívu uplatňovania tých ľavicových ideálov?
Presne v tomto. Mám pocit, že je to nevyhnutnosť. Skôr či neskôr to bude nevyhnutné v tom zmysle, že je úplne sprofanované to, čo sa deje teraz. Sme v kríze, z ktorej nevieme, jak vystúpime. V atomizovanej spoločnosti si neviem predstaviť žiadnu inú narratívu, ktorá by udržala spoločnosť ďalej. Mám pocit, že to vidno aj vo všetkých týchto hnutiach Occupy, Indignados, alebo v tom, čo sa deje v Grécku teraz, kde komunity alebo dediny sa snažia samozabezpečiť si aspoň potraviny, nejakú základnú pomoc, proste prežiť spoločne. Takže v tomto smere mám pocit, že ak to takto ekonomicky pôjde ďalej, tak lavicové komunitárne spoločné idei budú nevyhnutné. Takže ty sa pokladáš za lavičiarku? Ja sa pokladám v tomto smere za lavičiarku.